Oh, boah. Na, rovno je. Ti kokos. Oh, fuj. Nechutné to je. OK, čaute priatelia, moje meno je Askolo, vítam vás pri dnešnom ďalšom videjku. Dnes tu máme ďalší deň a to znamená ďalšiu 24-ku. Dosť veľa z vás ľudí mi písalo to, že by som mal točiť nejaké ďalšie video s Frankym, pretože dávno nebolo video s Frankym alebo niečo. A ja som reálne nevedel, že aké video a viem, že celkom úspech malo video, ktoré sme točili asi možno pred 2 rokmi alebo tak, kde mi celý deň riadil život proste Franky, alebo teda riadil moje jedlo, čiže to, čo mi on vybral, tak to som iba jedol, takže to dneska spravíme. My máme tu nášho bochníka. Poď sem, Franky. Dneska mi celý deň budeš vyberať jedlo ty, dobre? No, fakt. No, ty si ešte zaspatý celkom. Aktuálne je nejakých 8 hodín alebo pol 9 maximálne. Takže Franky, ideš mi vybrať prvé jedlo, dobre? Ja zrobil som si granolky. Toto bude, že si spravím jedlo sám doma a toto bude McDonald's. Takže Franky, vyber si granolku. Môžeš. Môžeš. Á, takže prvá bola McDonald's. Takže ideme do McDonald'u, teda ja idem, ty nejdeš. Hej, tu mám ďalšie, sa mi pozerá. Sadni. Za to, že si vybral, tak mi daj packu. Aha, dobrý, druhú. Je aká lajbavá. Môžeš. Let's go to the McDonald's, let's go. Ja som reálne tak hladný, že až mi je zle normálne, takže sa až teším, že nemusím si nič robiť a že môžem ísť kľudne iba do McDonald'u fajnovo, takže aspoň niečo. By the way, nezabudnite čeknúť merch. Občas sa tam zvyknú vyskytnúť nejaké zľavy, ktoré si môžete rovno uplatniť. Takže to bežte čeknúť keď tak. McDonald's, woo, let's go. Takže zobral som si novinečku, čo sú tie lievance s pribináčikom. K tomu dal ešte kurací McFresh muffin, to je moja obľúbená vec, takže najlepšie. A ešte malú kolu. Zaplatil som celkovo 6,90. Tak takto vyzerajú tie lievance. Vyzerá to naozaj dobre. Tak šťavná to chutne. Ešte ten pribináčik, koľko tam toho je. OK, myslím, že celkom pohode. Nemôžem to veľmi hovoriť, lebo tu hrá copyrightovaná hudba. Všade. Pálko Habera. Celkom fajn. Trochu by som povedal, že také suchšie. Že malo také šťavnaté alebo čo. Ale myslím, že to je tak pohodičke. Pohode. Všetko mi síce vyteklo von, ale whatever, myslím, že je celkom pohode. Takže určite by som povedal, že tie lievance stoja za to. Celkom fajn. Celkom také príjemné na ránko, asi pohode. Taká zaujímavá zmena od McDonaldu. Myslím, že mám tu ešte svoj kurací fresh muffin. Tento kurací fresh muffin by som si dal kľudne hocikedy, nielen ráno. Úplne najlepší burger pre mňa. OK, ja mám zjedené. A idem teda domov, idem za Frankym, idem sa spýtať ďalej, že čo by som si mal teda jesť. Takže ideme domov za Frankym. OK guys, prišiel som z McDonald'u, som doma, dal som si fajnové lievance, som celkom fajn najedený, ale absolútne mi nenapadlo, že vlastne som si v tom McDonald'e mohol dať aj kávu. Keď som na to zabudol, prišiel som naspäť domov, Franky je tu, no ale takže sa musím vlastne spýtať to, že či si môžem dať kávu. Pamätám si, že pred 2 rokmi ma pri tomto naozaj vytrápil, pretože mi nedovolil dať si kávu a musel som ho potom ísť neskôr prosiť druhýkrát, či si môžem dať kávu. Takže ideme sa opýtať, či si dám kávu alebo si nedám kávu. Pevne verím, že tento malý čierny pes. Čo robíš, Franky? Pevne verím, že tento malý čierny pes mi dovolí dať si kávu. Takže idem si zobrať maškrtky. Franky, maškrtku? Maškrtku? Poď sem. Mám tu dve granulky pre teba, tu je jedna, tu je druhá. Táto, zostaň, ešte vydrž. Dám si kávu a ľava znamená, že si nedám kávu. Trošku dozadu, cúvni, sadni. Začnem sa dovať od neho ďalej, proste aby to nemal jedno bližšie, jedno ďalej. Takže káva, nekáva. Franky, môžeš, vyber si, môžeš. Ó, dobrý, ty si frajer, tá. Teším sa brutálne, že si môžem dať kávu. Že Franky, že? A ty si šikovný, tu máš aj tieto ostatné. Tu, hop, ďalšiu. Tak, lahni si. Plasa, tak, dobrý, plasa. Tak. Trošku sa naučil proste plaziť. Už to vie celkom dlho, nejak som to neskylil, ale naučil sa proste plaziť. Tak a plasa. Tak, dobrý, plasa. Tak, plasa. Plasa, dobrý. Mám tu je vlastne 3 rôzne kávy. Jedna je klasický takýto kávovar, čiže normálna klasická Nesca. Potom tu je takýto kávovar, ktorý proste na takúto kávu, takú proste pomletu. A potom tu je takáto, že Dolce Gusto, kde sa dávajú takéto kapsule. Takže mi napadlo, že by mohol teraz vybrať spomedzi troch, že ktorú si mám dať. Franky, si pripravený na ďalšie rozhodovanie? Hm? 3 rôzne maškrtky. Táto maškrtka bude klasická Nesca. Táto maškrtka bude ten kávovar taký. A táto maškrtka bude Dolce Gusto.
Ja to takto dám, aby to malo na rovnako. Franky, vyber si jednu, ktorú by vybral, dobre? Môžeš. OK. Nenapadlo mi, že by išiel práve do stredu. OK, Franky, teraz sa nechám spať chvíľku. A ja idem zatiaľ robiť veci a idem strihať video. Máme jednu hodinu cca. Bol som chvíľko vonku s Frankym. Ten sa fajnovo vybehal. Čo tam čucháš, Franky? Čo tam je? Keďže sa snažím pravidelne cvičiť, teraz síce som sa na to poslednú dobu asi vykašľal, idem znova do toho, pretože som zase hnusne pribral a to vôbec nie je dobré. Mám tu dva kreatíny. Toto je kreatín Peach Iced Tea a toto je Watermelon. Tento je Paty a tento je môj. A idem sa teraz spýtať Frankyho, že ktorý z nich si mám dať. Zas ležíš a oddychuješ? Mám takéto maškrtky od Carnilov. Granule máme Akana, tie sú najlepšie pre neho, síce stoja dosť veľa, ale akože sú pre neho najlepšie. Mám tu dve maškrtky pre nášho bochníčka. Raz to mám pekne pred sebou obi dve. Takže Iced Tea, Watermelon. Franky, vyber, môžeš. Iced Tea? Takže si Iced Tea mám dať? Takže Doro si trošku odpíka Paty, pretože ten Iced Tea je vlastne jej, takže idem piť jej kreatín a nie môj. Dobre si vybral, Franky, a inak ten Iced Tea je oveľa lepší. Mimochodom, to nie je žiadna reklama na Jim Beam alebo tak, predsa tu máme ešte Vilgain od Actinu, keď sme spolu spolupracovali. Tieto teraz aktuálne používam, takže dáme si Iced Tea. Franky, čo je? To zadrhol to máš krtov. Poriadnu dávku kreatínu, bum bam bim. Trošku som to asi prehnal, ale však to je od Paty, nie odo mňa. Sledujte, ako to vyzerá. Je úplne také husté, tmavé. Trošku to zamiešam. Poriadne ho ľubnem. Neviem, ako to je presne s obsahom tohto kreatínu, či je naozaj dobrý alebo nie je dobrý, ale minimálne tento Iced Tea chuťovo je brutálne dobrý. Úplne sa mega podobá na Iced Tea, že mega. Kreatín mám za sebou, keďže ale som hladný, tak idem si objednať voľaké jedlo. Idem si objednať jedlo z Voltu klasicky, ale buď si vyberiem jedlo, ktoré mi chutí a ktoré mám rád, alebo si objednám jedlo, ktoré nemám rád. Držím palce Frankymu, že snáď vyberie voľačo dobre. Jedlo, ktoré nemám rád a jedlo, ktoré mám rád. Zostaň. Nemám rád, mám rád. Franky, môžeš. Jak sa rozhodol? Úplne šiel do tej ľavej strany, že som sa tešil, že vyberie to jedlo, ktoré proste mám rád. A on to tesne zvrtol a išiel do pravej strany. Robíš si srandu, Franky? No, ale takže to znamená, že si musím dať jedlo, ktoré absolútne nemám rád. Sú dve veci asi, čo celkom dosť neznášam. Brinzové halušky, ktoré ste videli v minulom videu, ktoré som robil. Keď ste náhodou nevideli, tak si to ešte čeknúť. A druhú vec, čo neznášam, je sushi. Neznášam z duše sushi. Mám pocit, že to je naozaj asi number one jedlo, ktoré neznášam. Takže mám tu sushi. Na Volte som si našiel. By the way, Volt je aplikácia, donášková služba, kde si vlastne naťukáte fajnové jedlo a oni vám to donesú. Keď nám zadáte kód ASKOLOVA, tak máte vlastne hneď 5 eur, ktoré môžete rovno použiť, môžete za to kúpiť nejaké jedlo alebo niečo. Takže použite kód ASKOLOVA a máte tam 5 euríčiek free a môžete za to objednať kľudne jedlo. Ja si idem objednať takéto, že California bento, je tam losos, avokádo, uhorka, tartar losos a wakame. Takže máme to tu, dámy a páni. Máme to aj nášho účastníka, ktorý nám toto spôsobil. Ty vole, tak toto je iný box, ty kokos. Čekujte to. Áno, ty máš rád rybky. Asi toto môžeš jesť aj ty? To si môžeš dať aj ty? Frankyho granule tvoria asi 80% rýb či koľko. Takže takéto veci, ktoré nie sú nejako naomáčkované, tak by mohli byť fajn. Smrdí to strašne ako ryba. Ja, by the way, neznášam ryby. Ryby sú najhoršie, čo môže byť. Takže to, že tu cítim rybu, ma absolútne teší teda, že vôbec. Takto moje sushi vyzerá, keď sa na to takto pozrieme. Vidíte to. Tu je nejaký asi losos alebo čo je vo vnútri. Možno nejaká uhorka, toto absolútne netuším, čo to je. Toto je nejaká kombinácia, toto je tiež netuším čo, nejaká chaluha, alebo ja neviem, absolútne neviem, čo je toto vlastne tiež. No ale ideme si to dať? Jeffrenky, povedz. Mám tu paličky, s paličkami ja neviem absolútne, že by sme mohli dať nejaký progres, ako je s paličkami. Čistá ryža a vlastne asi s uhorkou vo vnútri. Musím si to buchnúť. Hej, kokos. Strašná rybacina. Na prvú šupu to bolo pekne hnusné. Toto je čo, wasabi? Ó, to je wasabi, ty vole! Ukážem, som fakt zvedavý, že ako chutí takéto wasabi. Ty vole! Tak to je iná pecka. Ó, ty vole! Skúsim si dať toto. Ja sa aj raz obávam, že sa to absolútne nenajem. Nejaká kombinácia niečoho, neviem čo tam všetko presne. Asi teda typem nejaké ryby plus nejaké lanové semienka plus ryža a tieto veci, neviem. Skúsim to buchnúť celé naraz.
Že toto je celkom pohodička, lebo tam necítim veľmi rybu. Skúsim toto. To je zázvor. Keďže Franky môže jesť ryby, aj surové ryby, môže jesť aj ryžu, nie je si čo s tou chaluhou, či to môže jesť alebo nemôže jesť, tak som sa rozhodol, že mu dám tiež. Len túto chaluhu dám asi prečotiaľ, ak sa to dá. Trošetko, je tam nejaký losos a je tam ryža iba, tak to dám celé Franky mu. Paď sem, paď. Lebo to roztrusíš. On zjedol iba toho lososa a ryžu tam nehal. Ale toto zje podľa mňa tiež, lebo má rada aj ryžu. Tak, dobrý Franky, ale upras po sebe poriadne. Neviem, čo toto vôbec je, ale skúsim to ochutnať. Bude to tak nejaká umelina. To je kombinácia ryži a uhorky, avokáda a lososa. Takže to by mohlo byť relatívne fajn. No, boha. To je rovné. Ty kokos. Fuj. Nechutné to je. To je úplne nechutné. Absolútne odporné. Ešte keď mi niekto pripraví, že rybu, normálne akože nejakú opečenú alebo niečo na nejakom koreni alebo ja neviem, tak ešte to dokážem skôr zjesť ako takto surovú rybu. Dám si ešte tento kúsoček, normálne to buchnem. Franky, vidíš, čo si mi spôsobil. Zjedol som z každého nejaký ten kúsok, trošku som sa najedol, nie veľmi, ale pretože ja toto fakt nemôžem jesť. Fakt ja som sa asi dogrcal, keby to mám zjesť celé. Toto ostatné, ktoré tu je, tak to nechám Paty, lebo ona má rada sushi, takže ona to zje, snáď teda. Vidím, že aj Franky mu to brutálne chutí, lebo furt to dolieza za mnou. Mám tu ešte takúto jednu vec. Toto je melón, dámy a páni. Keďže by som to sushi potreboval nejakým spôsobom zajesť, sa spýtam Franky, či si môžem nejaký kúsok dať. Tu je Franky, tu zostane Franky, zostaň. Takže nemôžem si dať melón, dám tu, a môžem si dať melón, dám sem. Môžeš. Neviem prečo, ale mám pocit, že chodí furt iba na jednu stranu najskôr a potom chodí na druhú stranu. Ale to nič nemení na tom, že si vlastne môžeme dať melón, dáme si melónik. A možno to vybral iba kvôli tomu, lebo on má rád melón tiež a tiež papá aj melón. Hauky môžu melón, ale hauky nemôžu tie jadierka. Čo tam sú tie čierne jadierka, tak tie by sme im nemali dávať, lebo že vraj sú jedovaté pre nich. Ale bez toho melón v pohode môže. Tento kúsoček dám Frankymu. Si môže dať aj ty. A teraz buchnem fajnový melón aj ja. Napíšte mi do komentárov, či máte radšej žltý alebo červený melón. Máme 6 hodín. Ja som tak trošku hladný, respektíve mám skôr viac menej chuť. Mám tu na výber pre ňoho dve tyčinky. Jedna je takáto Xtreme od Separa. A potom tu mám takú celkom hnusnú mango raw tyčinku. Zväčša viem, že tieto raw tyčinky sú dosť na hovno a chutia veľmi zle. Takže som zvedal, že čo náš buchtík malinký nám vybere. Dám ich takto vedľa seba, úplne. Dám ich úplne takto. A do ktorej prvej šťuchne, tak tu si dám. Dobre, Franky, počúvaš ma? Dám ich tak trošku ďalej od seba, ale. Are you ready? Môžeš. Vyber jedno. Franky, vyber. Môžeš. Kde? Vyber. Franky. Kazíš mi to. Poď. No vyber. Haló. Za tebou sú tyčinky. Kúsime znova. Sáďte si. Díš, tu sú. Tu sú obi dve. Kde? Môžeš. Nemôžeš. Šikovný si. Dáme si extra tyčinku od Separa. Teba to nudí už, že čo? Celý deň sa chudák nevyspal, lebo celý deň otravujem. Tak, dobrý, tu máš granolku. Tu máš ďalšiu granolku, za to, že si mi vybral. Vňa to dosť dobre to vonia. Jak to nejako vyzerá. To je kokosové, no. Kokos karamel. Chceš ochutnať? Kokos karamel, čokoláda. Som jedol aj lepšie tyčinky určite, ale dá sa povedať, že celkom pohodičke. Aktuálne máme 8 hodín a chystám sa cvičiť. A po posilke by som rád volal, čo išiel jesť. Takže mám na výber dve veci. Buď si dám fajnové vajíčka, vajíčkovú omeletu so šunkou a sírom a také niečo v podstate zdravé, fajné. Alebo pojem proste na benzošku a pojem si tam kúpiť nejakú bagetu, proste čisto fajnovú, kalorickú, čo sa absolútne nehodí po cvičení. Pevne verím teda, že mi Franky vybere volačo fajn. Bageta, vajíčková omeleta. Môžeš. Bageta. Franky, fakt si mám vyzať bagetu. Hnusnú bagetu po cvičení. Toto si mi spravil takto nakoniec. Čo, Franky? Človek sa snaží cvičiť, dobre sa stravovať, celý deň mu to celkovo aj prospieva až na ten McDonald's teda ráno. A nakoniec sa takto pekne pohnojí, čo? Nevadí, takže po cvičení fajnovo, idem na benzošku, kúpim si nejakú fajnovú kalorickú bagetu, tak. OK guys, akurát som došiel z posilky a zastavil som sa tu na benzoške.
Tu je benzoška. No idem si teda kúpiť nejakú tú bagetku fajnovú. Ja som si kúpil fajnovú bagetku, nejaká debrecínska z kare. Sice po cvičení to nie je úplne najlepšie, ale tak čo uspravie, keďže mi toto Franky vybral, no. Ja si to buchnem. No a reálne, tu je všade veľká tma, takže budem asi trošku sekať. Každopádne asi bagetku aj dojedávam. OK, bagetku mám zjedenú, ja sa nachádzam doma, pretože vonku bola strašná tma a všade mi to sekalo. Nakoniec teda sa spolu rozlúčime aj s Frankym, ktorý nám to celé organizoval. No nakoniec musím povedať, že toto video bolo celkom jednoduché, nebolo to až tak ťažké, pretože Franky mi nevyberal nejak extra zlé veci, až na to sushi samozrejme, ale čo už. Aktuálne mám 11 hodín, takže to by bola strašne všetko na toto videjko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, samozrejme, ak sa vám páčilo, tak tam pasnite poriadny like, mega nás to poteší aj s Frankym, že? To je bastra, všetko, tak zdravé priateľe, majte, jo a čaute, peace! Whee!